Drahí priatelia, vítam vás pri ďalšom pokračovaní alebo edícii Zemplínskeho dialógu. Trochu netradične, ten úvod patrí mne. Vraciame sa späť v podstate po uhorkovej sezóne. Marek, vítam ťa v tvojom štúdiu. Ale môžeme si povedať, že po období, kedy nám skončili mnohé iné publicistické relácie na telo a ďalšie, my sme tu a nás nikto nezrušil ani nemôže. Tak týmto by sme chceli pozdraviť pána Kovačiča. On síce má na účte pol mega, ale my máme naďalej funkčnú reláciu. Som Marek Boka a toto je Zemplínsky dialog. My nemôžeme čakať na Bratislavu, že nás Bratislava spasí. Tu je strašne veľká mafia na Slovensku. Dialog, ktorý je hlasom Zemplína. Niekde je to akokoľvek ťažké, tak človek proste musí ísť ďalej. A celého východu. Zmena je až tá, ktorá je reálna, nielen tá, ktorá je sľúbená. Spoločne hľadáme riešenia, ako posunúť vpred východné Slovensko. A teraz je to samozrejme s určitým nadnesením, síce sa na tom smejeme. Tak trochu smejeme, ale je to skôr na zaplakanie. Ale dobre, Marek, sme tu po takej odmlke letnej, zrelaxovali sme. Niektorí pracovní, niektorí nie. Ale ty si pokračoval, ja som videl, že ty si v dialógoch pokračoval ďalej, rozšíril si nejaké hladiny a podobne. A dneska by sme sa mali povenovať, aspoň by sme chceli, akože nejakému aktuálnemu dianiu, čo bolo, čo prebieha ešte stále. A mohli by sme na chvíľu možno odbočiť aj k regionálnym problémom, k tej krajskej politike. No a moja otázka znie, že čo ty hovoríš na taký ten aktuálny vývoj? Štartuje sa nám tá turbulentná politická jeseň, to väčšinou tak je, vždy. A ona turbulentná už začala byť od septembra. Hej. Mali sme tu nejaké odvolávanie podpredsedu parlamentu, nemáme predsedu parlamentu, medzi tým už si skáče do vlasov koalícia medzi sebou, opozícia medzi sebou a koalícia s opozíciou. A medzi tým je tu nejaké stretnutie koalície a opozície na úrade vlády. Takže čo ty na to? No, tak super, super, konečne si tu a ja som teraz... Len so závisťou pozeral, ako tebe tá huba melie. Čo ja by som za to dal? Čo ja by som za to dal, že by mne tá huba mlela ako tebe? Lebo párkrát som aj natočil dialog sám so sebou, ale aj keď točím dialógy, to je katastrofa. Zaťahujem, dlhé prestávky a tak ďalej. Ale keď tu sedíš ty a ešte pár prvoligových politikov, tak proste viem že je všetko v poriadku, že mňa až tak veľmi nebude vidieť. Takže obdivujem ťa, lebo ty si majster slova. Ja som bohužiaľ stará škola, ja som majster písaného slova, kde som mal hodiny času tú vetu vyšperkovať, nadpis vyšperkovať a urobiť z toho dokonalé dielo. Ale... A tak sa aj stalo, že pár dialogov som rozmýšľal, že či vôbec pustiť vonku. Lebo sa mi zdali, že sú nedokonalé, rozťahané, zaťahoval som, hľadal som správne slova. Alebo robili sme jeden dialog, ktorý som zle zaostril, no tak to som bol z toho úplne nešťastný. Nás dvoch, ako výborne sa mi počúval, ale bol trošičku rozmazaný. No ale nakoniec som si povedal, čertober. Tak ten dialog, čo som pustil so sebou, tak nakoniec má 7,500 pozretí. O tie pozretí mi až tak nejde, ako o to, že noví odberatelia prišli do našej komunity, noví ľudia. Mm. A v tom prípade, čo som dal vonku nás dvoch ten rozmazaný dialog, tak všimol si to nejaký jeden človek, hej, čiže vlastne nič sa nestalo. Áno. Čiže v podstate najdôležitejší je ten, aby ten zvuk bol dobrý, aby sme extrémne nezaťahovali, jak východňari. No a to chcem povedať, že k tomu, ako si začal, že nejaké to tvoje vyjadrovanie, alebo niekedy niečo pokazíš, že akože nehrá sa ani v tomto tak celkom na umelecký dojem. Oveľa podstatnejšie je to, čo je vypovedané, než to, ako je vypovedané. Ale zase človek ťa musí vydržať počúvať. Lebo keď ťa vypne, vieš, ako nemôžeš ty niekomu... Keď hráš falošne na husliach, no tak jednoducho... Je to pravda, ale použijem jeden taký slogan takého u nás miestneho politického klasika, ale mne sa to veľmi páčilo na jeho billboardoch, neviem, kedy to už bolo presne, pár rokov dozadu. Kandidoval, ja neviem, či na primátora, alebo na poslanca krajského, neviem, niečo také. A použil taký, že slogan na tom billboarde, že dobre urobené je 100-krát lepšie ako dobre povedané. A
akože to beriem, hej, to beriem. Čiže toto keby sa aplikovalo do tej našej celoslovenskej politiky, kde sme sa aj minule bavili o tom, že ako to dospelo k takému povrchu, že nám už v podstate v tej politike na rozhodovanie stačí si len pozrieť nejakú tlačovečku a kto bol tam ako úspešný a niečo zodpovedal a pohádal sa s novinármi a niečo vybliakal alebo zaklamal, tak na základe toho akože prichádza nejaké to rozhodovanie a už nás veľmi ani tak nezaujíma, že ako to bolo aj urobené, čo povedal, ano. Či to aj bolo urobené. Hej? A taký ten dokonalý príklad toho posledného, myslím, že to natočil nejaký pán z Prešova, nejaký influencer, alebo neviem, venuje sa sociálnym sieťam a on si dal tú námahu a nastrihal nejaké tlačovky, kde vymákol presne to, ako, neviem, asi 2 roky dozadu, proste srdcervúco na tlačovke Robert Fico tvrdí, že on nikdy nebude súhlasiť so žiadnym zvyšovaním DPH a či to bude chcieť urobiť koalícia, opozícia, ktokoľvek, proste to neprichádza do úvahy. No vidíš, ale... A čuduj sa svete. Urobil to a urobil to sám na tej tlačovke a ešte si to aj takým prapodivným spôsobom v niektorých prípadoch. No ale vidíš. Zdôvodnili napríklad pri knihách, hej? No, tak akože... no vidíš, ale iba, že Fico to vie povedať pekne, čisto, spisovne, uveriteľne, ľudia mu to uveria, zožeru. Zožeru mu, keď povie, že DPHčko dvíhať nebude, uveria mu, keď DPHčko dvíha, ináč to je neskutočné. To je neskutočné. Neviem, či je to uveriteľne, ani či je to pekne. Každopádne ten dopad... Pre jeho voličov je to uveriteľné. Pre jeho voličov je to uveriteľné. Ja ešte by som sa na sekundu vrátil k tomu, že dokonale ako je nepriateľom dobrého. Toto je Miklošov výrok. A tak mi pripadá celá naša spoločnosť, že my chceme všetko mať dokonale, jak je to v Rakúsku, jak je to vo Švajčiarsku, jak je to v Dánsku. A na konci dňa to nemáme nejak. Stále čakáme na nejakú útvar hodnoty za peniaze, životné prostredie, na 100 plus 1 schvaľovaní, hej, sa čaká. Na konci dňa sa neurobi nič, ani jeden cyklochodník, ani jedna promenáda okolo Zemplínskej Širavy napríklad, hej. A stále je to o nejakých procesoch, ktoré sa schvaľujú. Zákon porušený nebol, všetko je v poriadku, všetko prešlo zákonným procesom. Akurát každý ti povie od starostu, po župana, po poslancov, každý ti povie, že proste robili sme, čo sa dalo, len výsledok je, že chodník není. A stratili sme kopu času a venovali tomu kopec energie. Ako dalo by sa, o promenáde by som vedel dlho rozprávať, ale to si asi necháme na krajskú tému. Ale vrátim sa k tomu, k tej DPHčke a k tomu zdôvodneniu, že či a ako a čo mi teraz vadí na tom, ako to poňala, že opozícia, hej? Že mal by tu byť nejaký súboj argumentov, hej? Hodnot, názorov, postojov a ten neprebieha, že zatiaľ, čo ja vnímam, čo prebieha, je tu proste nejaké rozhodnutie vládne a proti ním stojí po väčšine satíra, hej, akože nejaká satíra zo sociálnych sietí, ktorá zohrala drvivú väčšinu proste niečoho, čo sa stalo mienkotvorným, hej. Bavíme sa o knihách, bavíme sa o XY veciach, hej, ktoré proste akože nejako prebiehli v tom virtuálnom svete. No ale mne tam chýba proste taká tá protiargumentácia opozície, hej, že asi všetci vieme, že treba konsolidovať, lebo v nejakom stave ekonomickom my momentálne sme. Môžeme sa baviť o tom, čia vina to je po tých rokoch, lebo to sa nezrodilo ani za rok, ani za dva, hej, to, že sme kdesi dospeli. Ale poďme sa my teraz, hej, akože skúsme sa my teraz zahrať, aj keď nie je to naša úloha, akože my od toho nesme, tu nesme a nie sme za to platení, ako sú za to platení proste naši politici, poslanci, opoziční, ale ja som nepočul nejaký protinávrh, hej, že dobre, tak nejdeme zvyšovať DPH na to a to, alebo môžeme sa baviť o úrovni zvyšovania, alebo o nerušení niektorých proste sociálnych benefitov alebo dávok. Ale tak ako? Hej? Ideme riešiť proste ten ekonomický problém. Že čo? Hej? Že čo ideme robiť? Lebo aj tá opozícia by mala dať proste nejaký protinávrh. Hej? Že dobre, tak neriešme DPHčku, neriešme taký ten plošný zásah, ale hľadajme nejaké alternatívy. To ja som nepočul. No. Neviem, možno mi to uniklo. No. Možno mi to uniklo, dobre. Ale ja som to nepočul. Ja ti to teraz poviem trošku z inej strany. Poviem ti to z pohľadu podnikateľa. Stále keď som vo firme riešil svoje výdavky,
Som si proste spísal výdavky, hej, leasing na auto, hypotéka za dom, hypotéka za tlačiareň. A už som išiel aj na také položky, že kone musia zožrať toľko sena, hej, alebo granule pre psa, nemohol by jesť ten pes, vlastnejšie granule a tak ďalej a tak ďalej. Tak stále v tom momente, už keď som toto začal riešiť, vedel som, že je zle. A to som, na to som prišiel až po čase. Lebo nevenoval som sa tej zárobku, tomu príjmu, ale venoval som sa, rozmýšľal som, kde ušetriť. A peniaze priťahujú peniaze a dlhy priťahujú dlhy. Čiže my už sme momentálne v takej špirále, že už je zle. Hej. My sme sa, a začalo to respektíve, vieš, no, ja od dobrej ľavice čakám, že rozmýšľa, ako ušetriť, aby bolo pre ľudí, a od dobrej pravice čakám, že nájde vízie a investície do toho, aby podnikatelia tu chceli prísť, aby sa tu chcelo postaviť Volvo, aby sa tu chcela postaviť jedna fabrika, druhá fabrika, aby tu bola diaľnica. Samozrejme, že to stojí peniaze a svojím spôsobom to zaťaží rozpočet, ale malo by to nabaliť ďalšie peniaze. A my sme momentálne už v tom stave, že 80% všetkého času nám zaberá konsolidácia. Hej? Šetrenie. Hej, a to je proste strašne zlé. My už vôbec nerozmýšľame, ako dostávať diaľnicu, ako ju dotiahnuť na Ukrajinu, ako spojiť Poľsko s Maďarskom. Nad tým už vôbec neuvažujeme, lebo keď uvidíme, aký je to balík peňazí, Ježiši Kriste, však my na to proste nemáme peniaze, my musíme teraz nájsť. Proste je zle. Máme koľko? 60% či štátneho rozpočtu požičaného. Ten schodok je obrovský. Sme na gréckej ceste. Schodok je obrovský a ono nejaké priority sú aj v rámci investícií. Neviem, či som to minule spomínal, som zachytil z ministerstva dopravy, že proste je tu nejaký zoznam projektov, ktoré sú pre vládu prioritné a kde sa má ísť v nejakom zrýchlenom procese. Hej? Že ten proces má byť rýchlejší. No ale náš úsek, ktorý nás zaujíma najviac, z Košíc po ukrajinskú hranicu, tam nie je, vypadol odtiaľ a neviem, či niekedy tam bude. Ani toto nikto nejako extra nekomentoval, ani sa tomu nikto nevenoval. Ani z tých, ktorí sa tu v minulosti touto témou oháňali vždy, keď boli nejaké voľby. Akože tento folklór pokračuje stále. Teraz je okolo toho ticho. Hej. Čiže táto investícia, podľa mňa, táto vláda na to nejako rezignovala. Ja si myslím. Hej. Dobre. Ale k tej konsolidácii. Tej konsolidácii. Ja stále vidím akože aj iný priestor, že ako konsolidovať. Že prečo by to musela byť a priori hneď DPH a tak ďalej. Ja som nezaznamenal debaty o tom, aj keď sa viedli v minulosti, len také veľmi stroje o tom, aby sme konečne urobili my už aj nejakú racionalizáciu štátnej správy a samosprávy. My tu dneska stále máme v podstate nefunkčné obce do pár 100 obyvateľov, ktoré umelým spôsobom akože držíme nejako pri živote. Ja nevidím preto žiaden zmysel. Proste tieto obce už v podstate ani nemá kto riadiť. V druhej väčšine tí starostovia, ktorí tam sú, tak to berú tak, že no, tak musím tam byť, lebo nikto iný to už robiť nebude. A my by sme už konečne by sme mali dospieť k tomu scelovaniu. Aj, akože tých obcí je to veľmi nepopulárne, samozrejme. Jasné, lebo pretože je tam množstvo rozporov, je tam množstvo politických funkcií, hej, ktoré tým pádom by museli teda zaniknúť a tak ďalej. No, proste, akože súhlasím. Je to, ale je to spôsob, ako súhlasím. Dramaticky ušetriť. Napríklad. Počkaj, súhlasím. Fajn. Len, áno. Je to jedna možnosť. Ďalšia možnosť, stále vidím obrovské diery, aj čo sa týka samosprávy, aj na vyšších územných celkoch. Možno, že ja neviem, buď ich zlučiť, skrátka niečo s tým robiť. Možno okresné úrady zrušiť. Momentálne Zemplínska Širava, kto je tam zodpovedný za to, v akom je stave? Obec? No obec. Podľa toho systému, ktorý je nastavený, správu vykonávajú obce. No, cesta komu patrí? No, podľa toho, ktorá?
Berme pri Salaši, tá dvojprúdovka. Čo Dvojprúdová je pod samosprávnym krajom. No vidíš, to ľudia ani nevedia. Fajn. A tá autobusová zastávka pri Salaši, komu patrí? Vieš, komu patrí? Autobusová zastávka, tá už je v správe obce. Fajn. Lebo je v intraviláne obce. Fajn. A stará a peniaze na jej údržbu dáva samosprávny kraj obci. No, malo by to tak fungovať. Hej. A výsledkom toho je, že máme tam autobusov... Po prípade aj zmluvný autodopravca má do toho čo povedať. Počkaj, čiže výsledkom je, že máme tam komunistickú autobusovú zastávku, pri ktorej sa fotilo množstvo aj našich súkmeňovcov, politikov, že je to zlé a tak ďalej. A tá autobusová zastávka tam je stále. Je tam stále, je tam stále. Zmenil sa starosta, mladý starosta je tam stále. A videl som, že sa pokročilo s ňou, s tou hrdzavou, prehrdzavou, otrasnou autobusovou zastávkou. Sa natrela na žlto. No. A dali sa dovnútra letky. To je taký bizár. Je to bizar. Proste, ty prídeš na Zemplínsku širavu, na jednej strane máš fantastický Salaš s úžasným príbehom, hej, ako pán Palinský postavil z malej unibobunky na jeden krásny Salaš, ktorý funguje už 30 rokov, hej, prakticky non-stop. Z druhej strany máš pekné hotely, máš tam Aquapark Širava, hej, a máš tam fantastickú autobusovú zastávku, ktorá ťa odvezie do celého. Použijem proti tebe tvoje slova, že dokonale je nepriateľ dobrého. Aj. Takže aj to na tretie je nejaký posledný. Ale aby som akože uviedol jeden z takých tých kľúčových dôvodov, že prečo niektoré veci nepreberie na seba kraj. To sú nejaké základné finančné pravidlá, ktorými sa musia riadiť. Samozprávne to znamená, že ty nemôžeš investovať do cudzieho majetku. Hej? No. Keď raz je niečo dobre, akože dobre, v majetku, ja neviem, inej obce, kohokoľvek, tak len, v podstate je to výlučne zakázané, hej, do toho investovania. Fajn, len výsledkom je ten, že je tam taký chaos, že je tam, nevieš, či to patrí obci, nevieš, či, to patrí obci, nevieš, či to patrí KSKčku, nevieš, či to patrí okresnému úradu, niektoré veci. Voda patrí vodohospodárskému podniku Žilina, alebo neviem, proste zo západného Slovenska. Vodná plocha nepatrí obci, nepatrí KSKčku, ale vodohospodárskému podniku Žilina. Čiže všetko, čo sa deje s vodou, hrádze a tak ďalej. A ich vôbec nezaujíma turistický ruch. Ich zaujíma, aby proste nebola povodeň. Takže to by tak aj malo byť. Hej? Čiže proste ich to nemá čo zaujímať. Teraz sme odbočili. Počkej, sme veľmi odbočili. Odbočili sme, ale fajn. Opäť sme pri kraji. Aj v podstate aj pri konsolidácii, tak trochu aj pri kraji, lebo zásadným problémom rozvoja cestovného ruchu na Šírave, ak sa bavíme o Šírave, je ten, že podľa mňa rozvoj cestovného ruchu nemôžu v podstate vykonávať obce, ktoré majú do pár stovák obyvateľov. Takže to je nereálna vec. No dobré, kto by to mal robiť? Obce s tými rozpočtami... Fajn, kto by to mal robiť? ...sa majú sústrediť na úplne iné veci. OK, kto by to mal robiť? Štát. Ak sa chceme baviť o rozvoji cestovného ruchu na nejakej úrovni, že to chceme robiť na úrovni, že sa tu nechceme baviť o investíciách radovo v tisíckach eur, ale že to má byť proste nejaká mega investícia. Dobre, ja celý čas hovorím, že potrebujeme, aj všetci hovoríme, že musíme ubrať kompetencie od štátu. Vieš si predstaviť, že Bratislava bude riešiť Zemplínsku Širavu? Však to je aj proti logike. Ak nie štát, tak proste nejaký vyšší orgán. Napríklad územný celok. Samosprávny kraj. No dobre. Môže to riešiť samosprávny kraj. Však v podstate my do veľkej miery ako samosprávny kraj za asistencie súkromného sektora ako jediný nejaké reálne investície na tú Širavu akože prinášame. A to ja sa nebojím povedať, že ako jediný, súkromný sektor a samosprávny kraj. Nikto iný. Ako ja to obciám nezazlievam, lebo oni nemajú peniaze. Akože ja nedovolím povedať ktorémukoľvek starostovi, či je to obec Vinné, Kaluža, Klokočova, neviem, že im niečo vyčítať. Aha. A z čoho to majú oni robiť? Však oni musia v prvom rade zabezpečiť nejaký chod a servis vo vlastnej obci svojim vlastným občanom, obyvateľom. Tam oni skladajú účty, nie turistom, ktorí potenciálne by teda mali prísť na Šíravu. Hej? Len ja, to je zas otázka pohľadu, že či ten starosta v tej Šírave vidí výdavky, alebo v nej vidí aj brutálne príjmy.
vieš. Ale na to musí mať. Obec tu nie je od toho, aby podnikala, hej, aby vykonala vyslovene zárobkovú činnosť. Ale je, to by tak ani nemalo byť. Ale my tu vieš, dneska máme nejaké nové ministerstvo cestovného ruchu. Hej? Ja neviem. Ja napríklad nesom v tomto zorientovaný doteraz, že k čomu to je, čo to má riešiť, nejaký reálny prínos, nevidím, necítim, neviem. Jeden náš spoločný kamarát, starosta z obce Lučky, mi o cyklochodníku, čo on je vlastne starosta z druhej strany Zemplínskej Širavy, a mi povedal, Marek, dnes je legislatíva nastavená tak, a ty mi to potvrdi alebo vybrať, dnes je legislatíva nastavená tak, že aj keby niekto prišiel a dal 1 miliardu eur na stôl, čo nikto nikdy nedá, ale dajme tomu, že by dal, a povedal, že chcem za to postaviť cyklochodník okolo Zemplínskej Širavy, tak sa mu to nepodarí, lebo je tam tisíce a tisíce majiteľov rozparcelovaných pozemkov, nescelených pozemkov, a tých majiteľov treba hľadať od Brna, Prahy, Škótsko, Kanadu, Nový Zeland. Potvrdzujem a dvakrát počerkujem, že je to tak. Je to tak. No tak potom o čom sa bavíme. Je to tak. A nie je to len, častokrát to nie je len dôvod tohto rozdrbenia majetkového v rámci pozemkov, ale častokrát si vlastné štátne úrady medzi sebou podkopávajú nohy. A dokonalým príkladom v tomto prípade, pri tomto cyklochodníku, bola dlhodobá proste nejaká nečinnosť Slovenského pozemkového fondu, ktorý nie a nie je vydať určité stanoviská, ktoré boli potrebné k stavebnému konaniu a územnému konaniu. Takže ako o tomto by sa dalo dlho rozprávať. Ale to už len tí zainteresovaní vedia, prečo je to tak. Hej? Prečo si my dokážeme takto úžasne podkopávať nohy, hej, navzájom. Hej? A či už sú to dôvody politické, osobné, neviem aké, je jedno. Na konci dňa je ten výsledok taký, že ten cyklochodník tam proste nie je. A však to je hamba. Hej? Ten cyklochodník tam proste nie je. A nie je to, aby sme sa ešte bavili o cyklochodníku, ktorý by mali priamo do tej rekreačnej časti, kde to pre mňa osobne dáva väčší zmysel. A vraťme sa späť ku tej... No poďme k tej našej akože... Posuň ma. Koalícia opozícií. Ja som sa už v úvode pýtal, že aký ty máš na to názor, na tie proste aktuálne trenice, postoje, či ty cítiš to, že tu nejaká pripravená alternatíva je, a či ten súboj politicky dáva nejaký zmysel a v podstate aj nádej do budúcna. Ako to tak mám povedať. Čo cítim ja? Ja cítim to, že premiér Robert Fico je paradoxne, hoď sa zdá silný, zocelený, aj tá vražda, alebo ten atentát, ktorý bol na neho spáchaný, na jednej strane mu dal hrozne veľa síly. Aj z mojej strany ako keby také proste emóciu, že zrazu som sa na ňo pozeral ako nie na nepriateľa, ale ako na človeka. Hej. Tak vidím, že je slabý tak, ako nebol nikdy predtým. Či politicky má slabú vládu, respektíve v parlamente je to pár kresiel. Danko tam vystraja, skáče po stoličke a hádže sa o zem vyslovene jak Matovič. Mi príde niekedy, alebo Matovič na druhu. Z kuloárov počúvam, že je to ešte horšie než Matovič, len vďaka Ficovi sa to proste darí pred médiami zahrať do autu. Takže ja vidím proste supera, ja vidím veľmi, veľmi kvalitného supera, ja neviem, Barcelonu alebo Real Madrid, ktorý je v kríze. Ktorý je v kríze a je obrovská šanca ho poraziť a mu raz za úhorkovú sezónu, hej, tú trofej zobrať. Uh-huh. Ale na druhej strane vidím brutálne slabú opozíciu, ktorá sa hľadá, ktorá je aj slušná, a sú to aj slušní, aj dobrí ľudia, z môjho hľadiska, takého ako keby odstupu. Či je to v PSK-u, sú tam slušní ľudia, ale aj v Saske. Zo pár ľudí, Mikloško v KDH-čku, a potom hrozne sympatické mi je takisto, sú mi demokrati mimo parlamentní. Hej. Ale nevidím u nich tú víziu, že by
lebo stále proste hrajú tú hru, ten prvý určí tému. Stále Fico je majster v tom, že on určí tému. On si robí tie prieskumy, robí si prieskumy, nech mi to nikto nehovorí, zisťuje, vie najlepšie, čo v spoločnosti rezonuje, či sú to migranti, či sú to medvede, či je to vojna. Hej. Teraz prišiel na to, že je obrovský problém s DPAčkom, s konsolidáciou, tak do toho zatiahol opozíciu a opozícia zrazu nepôjde na stretnutie, urobí zle, pôjde na stretnutie, urobí ešte horšie. Ešte horšie. Podľa mňa najlepšie to vyjadril v svojom statuse dneska Naď. Hej. Neviem, či si ho čítal. Veľmi dobre to napísal. Myslím, že som to hej, že proste, že premiér sa má skladať účty parlamentu a nie, že premiér si pozve opozičné strany a tam ich bude jak žiačikov proste kritizovať. Hej. Takže... Ale majú 3 roky. Majú 3 roky pred sebou. Majú 3 roky pred sebou. Trošku z kuloárov, čo vidím napríklad Saske. Jednak cez Lojza Hlinu, ktorému som asistent. Hej, ten proste maka ide jak pila. Rovnako vidím, hoď to není vidieť, že hrozne maka aj nový predseda Braňo Gronling. Robí obrovskú centrálu v Košiciach. Pochopil, že je to bašta. Pravicová bašta Košice. No je. Hej. A ako urobilo PESCO tam centrálu dosť veľkú, tak ide taký väčší liberálny dom, idú urobiť aj Saskari v Košiciach. Takže vidím veľmi veľa roboty, ktorú není vidieť bežnému človeku. Ale ja vidím ešte niečo. No hovor. Ja vidím ešte niečo, čo mi tam chýba. Hovor. A to je taký kľúčový moment, že dobre si použil, budem pokračovať v tom príklade z futbalu. Hej, že máme tu proste nejakú kvázi teda Barcelonu. Áno, prvú ligu. Už v nejakej miernej kríze s tým Messim s desiatkou na chrbte, to je ten Fico predsa v nejakom veku. Aj, alebo Ronaldo. Pokročil on fajn. A aj tá Barcelona má nejaké problémy v tej základnej jedenástke. Hej, to je ten Andrej Danko. Hej, tam niekde v tej obrane proste je problém. Hej. A teraz... Ako takého supera poraziť? Hej, že áno, je tu možnosť ich poraziť. Majú problémy, ale sú na tom ihrisku stále 11. S tým istým dresom a na konci dňa ťahajú za ten istý koniec povrazu. Na druhej strane tých 11 ľudí na tom ihrisku nie je. To je najväčší problém. Čiže chýba mi tam súdržnosť. Tie mužstvá sa proti tej Barcelone, proti tým 11 striedajú. Raz tam nastúpi PSK, tých je 8, potom príde Saska, tí sú traja, KDAkov, tí sú traja, z toho jeden hrá za opačný tým a pomáha im. A tak by som mohol pokračovať, ale nikdy tam nenastúpia spolu 11. A toto je ten kľúčový problém. A toto bude podľa mňa výzva na to ďalšie obdobie, že pokiaľ nebude cítiť napriek ideovým odlišnostiam, napriek hodnotovým odlišnostiam, ktoré sú proste v demokratickom zriadení úplne prirodzené. Pokiaľ tam nebude cítiť tú súdržnosť, ten jasný postoj proste, že toto je alternatíva voči tej Barcelone, sme ich tak poškodili tú Barcelonu teraz. Tak tá výhra proste nepríde. Akože bude to veľmi ťažké. Oni to uhrajú s tou jedenáskou aj s tými dvomi, ktorí tam proste sú aktuálne z formy, hej, a rozmýšľajú nad kadečím. Čiže toto je podľa mňa cesta. Bohužiaľ, tam budú musieť ísť... Áno, to je vec kompromisu. Hej, to je vec kompromisu. Tam budú musieť tie osobné ambície, no, politické ambície ísť bokom na to, aby k tej nejakej výhre došlo. No dobre, ale vieš, a mne tu ešte stále chýba jedna vec, jeden rozmer, to je zase tá vízia. Opozícia by mal, múdrejšia naša opozícia, mladí ľudia, to je nová krv, mali by ponúknuť naozaj víziu, alternatívu, čo chceme, kam chceme Slovensko posunúť, potiahnuť. Možno fajn, nech ma presvedčia, že není potrebná diaľnica, je to nezmysel. Nech ma presvedčia, že dáme tu 15% DPHčku a svet už bude fungovať iba internetovo. Mne teraz prišlo z Google zase 80 eur, pozerám Ireland z Írska. Hej, proste Írsko je vysmiaté, ono nepotrebuje automobilky, keď má Google.
Áno. Rozumieš, čo chcem povedať. Hej. Posúvajú ten nech ma hardware, hej. Nazvem to takto, hej. Akože nech do tých okolitých krajín. Nech ma presvedčia, že není potrebný ten betón. Ja o tom presvedčený nie som. Podľa mňa betón vyrába peniaze. Čítal som veľmi dobrý názor smerom k eurofondom a týmto záležitostiam európskym o tom, že my sme vlastne mali čerpať ten prvotný balík a celé to programové obdobie od nášho vstupu do Európskej únie na jednu zásadnú vec, a preto tie eurofondy aj boli poskytnuté tým novým členským krajinám, aby sa zmazali regionálne rozdiely a rozdiely medzi tými vstupujúcimi členskými krajinami a krajinami, ktoré v tej Európskej únie proste tvoria nejaké to kľúčové jadro. Áno. A my sme už dneska mali byť v štádiu, že to už malo byť zmazané. My sme už mali byť tam. Už pomaličky sme tie eurofondy mali opúšťať a posúvať ich ďalej. Ďalším, ktorí sa mali vyrovnávať nám. Ale ja mám taký pocit, že tá priepa sa ešte prehlbila. Že namiesto toho, aby sme sa my niekde priblížili, tak tá priepa sa prehlbila medzi nami a Západom a medzi našim regiónom a bratislavským regiónom. Ešte aj u nás. Hej? A proste toto je obrovský problém. Že toto je ten kľúčový problém. Že my sme premrhali jednu veľkú príležitosť. Súhlasím. Úplne súhlasím. A teraz nie vinou eurofondov, že to bolo zle nastavené. To, ako sme ich my využili. Respektíve nevyužili. Aj dnes je tak. Proste, áno, dnes dáte peniaze do nejakej rodiny. Niektorí ich proste preflákajú za prvý rok a ďalej potom nemajú nič a skončia na mizine. Niekto to dokáže použiť tak, že ich to posunie ďalej. My sme to nedokázali. Súhlasím. Ale Milan, a dneska ešte hazardujeme s tým, že prídeme aj o to málo, ten zbytok, ktorý použiť ešte môžeme. Súhlasím, len vidíš, Milan, to bola chyba aj našej strany, aj prozápadných strán, pravicových strán. Ale všetci takto nedopadli. Poľsko je dnes úplne inde oproti nám. Nebávame sa o Poľsku. Takže koľko má diaľnic postavených? Koľko má diaľnic? Vieš, však si vezmi Remišova. Ministerka regionálneho rozvoja. Už nevedela, čo s peniazmi, tak ich vyslovene dala na eurofondy všetkým dôchodcom, nech si kúpia notebooky. Áno, 100 ľudí, tisíce ľudí mi povie, že je to dobrá vec, však áno. Lepšie, než ich zapaliť, vyhodiť von oknom, hej. Ale mali sa použiť inač, zmysluplnejšie, rozumnejšie, napríklad na tie diaľnice. Tá tu mala byť dávno. Hej, vezmi si. Budem sa vracať aj to, čo som hovoril v minulom dialogu. Vracal som sa z dovolenky z Chorvátska, prechádzali sme cez Maďarsko, celé Maďarsko, všade diaľnice. Miškolc, kde bola ešte donedávno stará rozbitá cesta, dneska diaľnica, všade diaľnica. V každej odbočka na takú maďarskú dedinu, na takú maďarskú dedinu. Ja preboha, na čo to ten Orbán tu staval? Prešli sme na slovenskú stranu, taký jemný kopček bol, schádzame dole a podobnou. Kechnec, Valaliky, Košice. Milan, od obzoru po obzor zastávané fabrikami. To, kto prvýkrát, nejakí Marťania, keď prídu na Slovensko z tej strany, tak si povedia, že to je najbohatšia časť Európskej únie. A keby tam nebola tá diaľnica spojená Miškolc s Košicami, tak ten Sulík to Volvo do Košic nedotiahne. Na hlavu by sa mohol sa postaviť, nedotiahol by. A teraz si povieme, no a ten Orbán na čo to ťahol? A to tam ešte mohlo byť BMW, ktoré nakoniec šlo do Maďarska. Áno. Kvôli ešte tomu, že infraštruktúra chýbala a školstvo vyzeralo. Ale Milan, len hovoril som to aj v minulom dialogu, ale zopakujem to. Prečo ten Orbán ťahal tú diaľnicu do Košic? Lebo bohatšie Košice, bohatší Miškolc, bohatší sused, na konci dňa bohatší ja. Áno aj. A my tu máme jedinú viziu potiahnuť diaľnicu z Bratislavy do Košic. Bratislav, to je diaľnica od nikiaľ, nikam. Milan, Rakúšania nikiaľ, svojho času vedeli, nikam. Prečo vieš. Tak veľmi chceli, aby Slovensko do tej únie vstúpilo a veľmi dobre vedia. A im to pomohlo. Veď tá časť, ktorá dnes je jedna z najviac akože ekonomicky činných v Rakúsku, tá bola predtým, než sme tam my vstúpili, jednou z najhorších v Rakúsku. Hej. Takže
niečo podobné čiže my, keď by chcem, mohlo nastať tu na, na Zemplíne. Áno, hej? Čiže my keď chceme, aby sa darilo nám, Zemplínu, tak musí sa dariť Mukačevu, Užhorodu, Miškolcu, Sanoku. Ale paradox našej spoločnosti je v tom, že práve tuna v tomto regióne, kde by sme mali najviac chcieť to, aby náš sused z Ukrajiny jednak si udržal svoju vlastnú suverenitu a zároveň vstúpil do Únie, sme najviac proti tomu. Súhlasím. A nám by to paradoxne najviac pomohlo. Ale neskúsiš, nevieš. No. Ja už neviem, ako s týmto bojovať. Tak. To by mali iní akože, riešiť to, že prečo je to tak. Ale to je jeden z dôsledkov regionálnych rozdielov. Tie regionálne rozdiely sa netýkajú len infraštruktúry a ekonomickej vyspelosti a to, aké sú platy v Bratislave a v Michalovciach, ale aj toho, kde sa sústredí inteligencia a tak ďalej. A ten odliv, je u nás cítiť dramatickým spôsobom. Odporúčam, pozrite si štatistiky vývoja počtu obyvateľov, napríklad v meste Michalovce, kde sme dnes. Hej, ja si ešte pamätám časy ako dieťa, že nás bolo 45 tisíc, potom 40, dneska je to 35. Ja neviem, kde sa to zastaví. Hej. A preto hovorím, že budeme sa musieť my baviť o naozaj tej nejakej reforme samosprávy a verejnej správy, pretože mnohé obce už absolútne a pomaly aj mesta a okresy začnú proste strácať svoju opodstatnenosť. Hej, kvôli tomuto. Už som ti hovoril, ale aj tak. Zopakujem to. Vylievali mi na chalupe betón, robil som si takú maličkú chatku po 20 rokoch, čo tam mám kone, už potrebujem tam mať niečo pekné, suché. Keď som tam. No a tipni si, aké majú platy michalovskí šoféri, čo rozvážajú v tých veľkých domiešavačoch betón. Fúha, to by som akože iba hádal, akože netuším. A tak určite to... Keďže je nedostatok týchto ľudí a stavebníctve duplom, tak ja neviem, niekde na úrovni 1500 eur. No, majú, neviem, hádam. Majú 2000 až 3000 eur v čistom. Čistom? Dnes. Čistom. Oficiálne. Čiže... To aby som si začal robiť vodičak. Je, áno, presne tak. A to som sa aj pýtal šéfa, že či je to naozaj pravda. A mi povedal, že áno, samozrejme, že keď robia aj do 9. A soboty, takže každý jeden z nich má cez 3000 eur. Hej? Hej. Aha, že povedal pán Boka, môžete nastúpiť. Hej? Dúfam, že to nepočúvajú učitelia. A nosia betón aj do toho Volva. Sa tam nezastavia, deň a noc tam nosia. Pobočku majú v Košiciach, deň a noc, čiže neriešia absolútne platy. Hej. Aj Michalovce, keď sa robia nejaké supermarkety a tak ďalej. Takže zase sme pri tom betóne, zase sme pri tom progrese. Poznám aj ďalšie odvetvia v tlačiarniach, kde mi hovoril šéf mi hovoril, že prišli za mnou chlapi a povedali, že šéfe, zarábame síce 1800 eur v čistom, ale buď nám to dvihnete na 3000 eur, alebo končíme. Hej. To. Čiže aby som nebol... my si ani neuvedomujeme, o koľko sa máme lepšie. Hej. Bol som v Chorvátsku na dovolenke a spomínam si, keď som tam bol prvýkrát pred 20x rokmi, 25, možno 30 rokmi, tak keď som videl Nemca, tak som si pripadal ako chudobný príbuzný. Dneska keď ho uvidím, ja platím eurom, on platí eurom. Ja idem do reštaurácie, nechám tringelt, on ide do reštaurácie. Určite zarobí viac, ale pozriem sa na ňo a vidím na ňom, že je to taký istý v odzovkách sedliak, gadžo, ako som ja. Hej. Už necítim ten taký markantný rozdiel. Za mnou je Čech a hovorí, no tak tá košela stojí, kolik stojí tá košela? Musí to prepočítať na tie české koruny. A ja taký príjemný pocit, že my máme to euro a že vlastne tá istá mena ti dáva pocit, že si tam doma. Hej. Čiže z toho pohľadu je to obrovská výhoda pre Slovensko. Veľká škoda pre nás, pre Slovensko je, že to euro má iba Rakúsko, že ho nemá Česko, Poľsko, Maďarsko.
lebo o mnoho ľahšie by sa obchodovalo, ten rozdiel medzi hranicami by sa o mnoho zmenšil. O mnoho zmenšil. Máme sa lepšie, ja akože netrúfam povedať, že nie. Aj. Aby som nebol stále v dialogoch, iba negatívny. Ale na konci dňa tí šikovní ľudia odídu. A ty, čo tu ostanú, toho musíš preplatiť. Hej? No áno, lebo... Tomu musíš dať ten už rakúsky plat. Jednak máme sa lepšie, ale aj tých možností je viac. Treba povedať aj to B, aj tých problémov je viac. Hej, akože... Jasné, samozrejme. To množstvo rôznych problémov a tej zrýchlenej doby, na ktorú žijeme, tak to hej, je to, čo najviac škodí. Hej, ako... Ja neviem, príklad zo školstva, akože koľko je tých problémov, že vlastne v dnešnej dobe so školníkmi hľadáme po škole bombu a podobne, to v minulosti akože nebolo. Hej. Dneska akože ti príde robota naviac, hej, že to, aby sme už vymýšľali do budúcna, máme školského psychológa, máme digitálneho koordinátora, máme pedagogické asistentu a budeme mať aj školského pyrotechnika možno raz. Ja neviem, akože sa smerujem možno aj k tým. Ale to sú problémy doby, by som povedal. Hej, že toto je niečo, čo sme predtým nezažili, je to niečo nové. Dobre, skúsme na záver, aj ty si hovoril, aby sme to nejak optimisticky dali nejaký taký širší záver. No skús niečo, si mal pripravené. Len som ti skočil asi do myšlienky. Neviem, teraz neviem, čo myslíš. teraz úplne neviem, čo myslíš. Lebo pred natáčaním si hovoril, že skočíme, že zakončíme to, že mali by sme, že poďme preč aj od politiky a že zakončíme to nejak. Ja no tak som to myslel, že mali by sme tú tému uzatvoriť nejako, že nepoliticky, že takto voľne. A ja som sa skôr chcel teba spýtať, že ako si strávil leto, len niečo na tento štýl. A či si bol doma, či si bol niekde vonku, čo si si priniesol za sebou, aké dojmy? No, mal som obrovské sinusoidy, alebo na jednej strane fantasticky som si oddychol v Chorvátsku. A na druhej strane sa mi stala aj taká ako keby tragická vec trošku pri koňoch ako hospodárovi. Uletela mi kobila, odšňurovala si žrebca, nejakým spôsobom sa spárili pred rokom, aj ho zašňurovala, aj seba zašňurovala, hej. A ja som o tom nijak nevedel, len som videl, že nejak tej kobile proste rastie brucho, hej, a už som si hovoril, že už musím zavolať veterinára, že musí sa na ňu pozrieť, ale stále som to odkladal, lebo bola veľa roboty, veľa som zarobil cez leto, čo je super, strašne veľa roboty bolo. A už zavolám veterinára, už zavolám, až som jedného dňa prišiel ku kobile a prídem tam a namiesto toho, že by som prišiel skoro ráno a čakal potomka, hej, tak prišiel som po obede a už tam bolo mŕtve žriebe. Hej. Mm-hmm. No a to sa mi v živote nestalo za 20 rokov, čo mám kone. Berem to ako obrovskú moju chybu, moju tragédiu. A zase, ako hospodár, spätne som si vypočítal, no možno 15 chyb som spravil. Hej. V prvom rade nemal som mal som to spraviť lepšie než na šňurky. Už keď som to tušil, že niečo cez noc sa stalo, mal som si ten dátum zapísať a mal som zavolať toho veterinára skôr. Čiže bol to súhra 10 vecí. Hej. Ale hneď som urobil nápravu. A trošku mi to pripomína štát. Hej, trošku mi to pripomína štát, že v bežnom živote, keď ty spravíš v rodine, hej, alebo nejaký gazda v hospodárstve chybu, tak hneď sa to ukáže. Hneď, nepozbieraš úrodu, príde burka, hej, zle je ti. Čo môžeš urobiť dnes, neodkladaj na zajtra. Zrazu to príslovie od našich starých rodičov má pre mňa úplne iný zmysel, než malo predtým. Hej. Ale na štát má čas. Čas, roky, rokuce, nič sa nedeje, zdochne jedno kobila, druhá kobila, hača, vymrú celé generácie našich detí, odsťahujú sa a ten štát má čas. Čas, nepoučí sa z tej tragédie, ktoré sa deje na tom, že ako ľudia stade odchádzajú. Nikto neniesie za to zodpovednosť a nikto ani si neuvedomuje, že ja som za niečo vinný. Hej? Čiže toto má akože dosť tak... To ma to tak poznačilo a som si uvedomil, že musím byť lepší hospodár. Keď chcem mať tie kone, tie živé zvieratá,
musím byť lepší hospodár, lebo hospodár sa takto nespráva. Hej. A ja dám ešte jeden príklad. Hej. To ma teraz tak napadlo, keď si ty rozprával, že čo som videl v lete alebo zažil a je to také na spomenutie vhodné a možno sa dá z toho zobrať nejaký príklad. A bude to také, že oblasť športu, ale mňa na tom udivila skôr tá mentalita, ten prístup. Že ako niekto dokáže systematicky pracovať. Boli sme v Grécku a prišiel som prvý deň do hotela, idem na recepciu, tak a pozerám a na recepcie presklená obrovská kancelária s logom futbalového klubu, že FC Valencia. Čo to tu robí? Hej. V Grécku. Tak sa pýtam na recepcii toho, že čo to je? Čo tu ten klub má? Či nejaké promo? Alebo čo? No a mi vysvetluje, že no tak oni majú partnerstvo s klubom, ten ich oslovil, že on takto pôsobí na viacerých miestach po Európe. No a že oni majú v ich hoteli vybudovanú akadémiu. Oni urobili futbalovú akadémiu pre deti pre chlapcov od 11 do myslím do 17 rokov. S tým, že tam vybudovali aj nejaké tréningové centrum, ihrisko a tak. Som to tam bol potom pozrieť. Som si tak preštudoval, že ako to tam funguje. No a vlastne oni urobili vlastne v inom štáte akadémiu s tým, že vedia, že do toho hotela chodí väčšinou 85% najmä Srbov, rodiny s deťmi. Oni v tom Srbsku už vedia, že tam tá akadémia je. Takže chodia tam s chlapcami, tí chlapci celý týždeň alebo dva týždne, keď sú tam na dovolenke. Idú do tej akadémie, prebieha tam nejaký tréningový proces, majú tam svojich trénerov, tí si tam vychytávajú potenciálne talenty a hneď v tej kancelárii kontaktujú rodičov. Prípadne rodičov kluby, s ktorými sa potom dohadujú a berú ich už priamo do Valencie na rôzne prestupy, ak nejaký talent tam teda nájdu alebo ho vychytajú. A to je wow, akože, wow, to je wow. To je v našich pomeroch pomaly science Kuda? Fiction. A to je, a pozor, tá Valencia, to je akože, to je najväčší klub. Hej, akože nejaký veľkoklub. V súčasnosti áno. Akože hrajú niekde o záchranu v španielskej lige. Ale niečo tak premyslené, že sa im to aj vyplatí a dokážu to aj zúžitkovať, tak to je niečo, čo ma udivilo, že fakt aj, tá systematická že, robota že a prídeš, to venovanie sa prídeš na mládeži. Dovolenku, prídeš na dovolenku s ženou, deťmi a uchmatnú ti tam dieťa a do klubu na celý život, hej, tak to je wow. Že proste ešte aj na tej dovolenke ti nedajú pokoj svojím spôsobom a spravia z tvojho dieťaťa svoju futbalovú hviezdu. A im toto je, áno. Super. A boli sme sa pozrieť to na super. Tie tréningy a tak. Bol som sa dcerou, len tak sme sa boli pozrieť, čo robia, ako hrajú, trénujú a fakt tam akože boli. Okrem toho, že nejaký tréningový proces prebieha a fakt, že tí chlapci niektorí tam vyčievali, tak samozrejme do toho jazykové zručnosti je s nimi aj po anglicky, aj po španielsky. Ako super, super. Výborne, výborne. My bohužiaľ produkujeme brutálne veľa odpadu, ale o tom sa porozprávame niekedy inokedy. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste si nás pozreli. Všetky naše rady berte z rezervou a na vlastné riziko. Tak. Na vlastné riziko. Dovolím si tvrdiť, že my obaja sme obyčajní ľudia, amatéri, aj keď mi často píšete v komentári, že amatérske úvahy, súhlasím, sú to amatérske úvahy, ale bohužiaľ nič lepšieho na tému regiónov, na vízie som ani ja, ani Milan nepočul. Ja budem veľmi rád, keď tieto veci o regiónoch sa budú baviť politici, novinári a my budeme mať konečne kľud. Svetý pokoj. Svetý pokoj. Ďakujeme a vidíme sa na budúce. Ďakujeme.